Aj keď dnes bolo zamračené, o slnečné lúče by už vraj na Slovensku nemala byť núdza. Ako jediný na svete máme veľvyslanectvo slnka. A ako sme zistili, slnko sa dokáže aj vlastnolúčne podpísať. Toto je dôkaz. Prvý vlastnolúčny podpis slnka. Vlastne cez ten sledený kondenzor slnko teda vypálilo, alebo teda vďaka tomu slnečnému kondenzoru sa proste vyrobila stopa. Boli to slnečné lúče, no a môžeme to teda považovať za podpis slnka. Slnko tak priamo na Lomníckom štíte podpisom spečatilo zriaďovaciu listinu nového veľvyslanectva. Veľvyslanectvo slnka pre celú planétu Zem je organizácia, ktorá zastupuje záujmy slnka, je zriadená slnkom samotným. A je úzko prepojená na charitatívnu organizáciu Dobrý aniel. Ekonomickým cieľom veľvyslanectva slnka je zabezpečiť financovanie prevádzky charitatívneho systému Dobrý aniel. Veľvyslancom slnka sa môže stať úplne každý, kto niekomu daruje slnečné lúče. A zároveň tým svojho blízkeho ten darca vymenuje za veľvyslanca slnka pre územie svojho domova a kúpi mu certifikát, ktorý mu ako krásny romantický darček dá, on si ho dá na stenu a bude mu to pripomínať, že ho má niekto rád. Darina Mikolášová, televízia Markíza.